Ahojte, ahojte. Pokračujeme ďalšou časťou Pathfinder Kingmaker. A konkrétne vydávame sa do terénu. Myslím, že by sme mohli nechať túto zostavu ešte stále. Pretože sme sa dozvedeli, že máme problém. Nazriel má problémy a mali by sme ju kontaktovať, že čo sa deje, pretože dokončovala nejaký meč, ktorý mal byť darček pre nás. A jeden z jej učňov, ktorý sa toho meča dotkol, tak sa zbláznil a zdrhol. A vyzerá to, že Nazriel to chcela tak trošku zatajiť. Takže by sme ju mali ísť pozrieť do Shambling Steps. Cesta prebehla bez problémov, ako obvykle. Varask nemá nič pre nás. Ani nie. Nazriel tu na. Počul som, že jeden z tvojich asistentov zmizol. Nazriel vyzerá veľmi prekvapene. Je to také zahanbujúce, že sa o tom dozvedel. Niečo sa stalo so zbraňou, ktorú som vyrábala. Bola mienená ako darček pre teba, ale Detail sa zbláznil, keď ju zobral. A kam si zmizol. No a ak sa nájde vadná čepel s mojou značkou, tak to môže zrujnovať moju reputáciu. Prosím ťa, tvoja výsosť, pomôž mi. Nemyslím, že by bolo niekde ďaleko. Mal by byť blízko rieky. Dones mi späť tú čepel. A no dobre. V princípe chce, aby som aj Detail zachránil, ak to nebude priveľa problémov. Znamenať, no dobre. No, teraz je samozrejme otázka, že kde by tak asi mohol byť, lebo pri rieke je pomerne široký výklad. Áno. Lebo nie je rieka ako rieka. No ale myslím, že môžeme ísť pokračovať v našom dobrodružstve. No a otázka znie, že kam, lebo riek je tu viacero. Vlastne na jednej z riek sme aj teraz. Ale aha, tu nám vyskočil výkričník. Čiže asi sem. No dobre, tak poďme tam. Podľa mňa príde únava. A ešte nie, tak dobre. Ale určite je ďalší deň, lebo naskočil výkričník na no fajn. Ako sa hrá s tými ohníkmi, to je pekné. Škoda, že je noc. A pravdu povediac, ani neviem, kam by sme mali ísť. Môžeme ísť tuto pre ten lúd. Keď skončíme, povedzme.
skúsme po stranách cesty. To je to. Aha. A tu je detail. A vlky. No dobre, takže môžeme začať. A to nechce nič špeciálne, by som povedal, takže... I grant you death. Taste my fury. OK. No a mali by sme sa s ním pobaviť. Predtým, ako sa s ním pobavíme, pozriem, že kto je na to najlepšie vybavený, čiže Persuasion budeme potrebovať, no Reg má vyššie. Dobre, tak keď Reg má vyššie, tak by sme mu mohli ešte pridať. Inventár. Čiže už má Vast Intelligence. Ešte by sme mu mohli pridať. Charizmu, čiže na to je nejaký ten lektvár. No aj kúzlo samozrejme, ale hlavne lektvár. Čiže Cat's Grace, to je obratnosť. Eagle Splendor, to je charizma. A možno by sme mu mohli pridať ešte aj nejakým... Niekto mal čelenku na to stavanú. Inak povedané, bol na to artefakt. To má. No, tak to je zaujímavé, ale nemáme. Možno by sme našli ešte nejaký predmet na zvýšenie charizmy. Nejaký plášť, alebo čo. Keď my tu nemáme nikoho, kto tým má niečo dočinenia vlastne. Myslím, že nemáme nič také. Takže toto bude asi všetko, ale možno ešte keby sa požehnalo, tak by to donieslo bonus. Aj k hodom na úspech. Keby tu bola Lindsay, tá má takú pesničku, ktorá hody na úspech uľahčuje. Skúsme. Time's not waiting. Aha, čiže to je iba na útok. To nie je na... Ale aid by mohlo pomôcť. Asi nie. No dobre, takže... I'm restless. Dvihni si ešte charizmu. Výborne. Where to now? OK, poďme na to. Takže bojí sa a niečo schováva. Je to on, je to on.
teraz jeden ťažký skillček. Yes, to je super. Takže pochopil. Že on ide uísť? No paráda. OK, tak vezmime to. A... v podstate tu niekde sme ešte videli nejaký loot nejakej staršej príhody. By som to rád... Tak by som to rád objavil. Aha, tu. O, 500 drobných, to je celkom dosť. No a už sme dosť dlho na ceste, len... jedno, čo nechcem, je táboriť v divočine, keď v meste to môžem mať za menej hodín. Aj keď, pokiaľ viem, tak tie táborenia v divočine môžu posúvať záležitosť s Octaviom, a Regom správnym smerom, ale poďme normálne za Nazriel. Tam sa už asi budeme musieť vyspať. Ale ešte prv by sme vlastne mali pozrieť sem. Či tu nie je niečo nové. No ešte stále nie, ale Event of the Month. No takže nemôžeme nikoho priradiť zatiaľ. To je trochu blbé, ale nevadí. Takže poďme do Shambling Steps a to je už dosť dlhá cesta. Budeme sa tam musieť vychrápať jednoznačne. Time to search for the spot to rest. No. Takže tu máme Nazriel. Vezmi si tú nebezpečnú vec. Otrávila myseľ jedného z tvojich asistentov. Veľmi to ľutujem. Je to neuveriteľné zlyhanie. Áno, kontrolu kvality potrebuješ. Akurát, aby mi dala teda ten darček, potrebuje viac času. OK. Takže. Ja by som možno skúsil, lebo už som ju vyspovedal, ale možno tam bude mať niečo nové. Nie. Dobre, tak čau. Otázka znie. Áno, mal by som akože čakať. A tu sa zjavilo niečo. V podstate ani nie. Dobre, takže mohli by sme sa proste vrátiť. No potom, čo sa vyspíme. A otázka znie, že či náhodou teda nemáme ešte nejakú inú úlohu, ktorú by sme mohli riešiť. Javne nie, to je zlé. No zlé, zlé ako zlé. Dobre, poďme domov. Thank you.
Takže máme čakať, kým nám pošle rekutý meč. Aha, niečo nové, alebo iba uplynulý deň. Vyzerá to, že iba uplynulý deň. Takže môžeme proste ísť rovno do Tuskdale. Ale mohli by sme niečo vyskúšať, len ako a kde to je záhadou. Ako sa sem napríklad dostať, to je zaujímavé. Alebo potom sme ešte neboli tuná. To by sme mohli. Ono to vyzerá, že nesmiem prekročiť túto rieku, ale inak by som mohol byť v celku v pohode. Takže môžeme skúsiť, že čo to povie, ale teda až keď sa vyberieme naspäť do mesta hlavného. No a šup do trónnej sály. Stále nič. Ale už len 2 dni. Stávajú oktavy. Potom by sme mohli niečím pohnúť. Napríklad by sme mohli community pohnúť. Potom by sa už uvidelo. Lebo povyšovacích eventov máme nazhromaždených 1, 2, 3, 4, 5. Je celkom dosť. Defenders of the Land. Oj, tak to ešte počká nejaký ten čas. Dobre. Takže čo ďalej? Ono keď sa nad tým teraz zamyslíme, tak nemáme tu žiadnu nejakú ďalšiu veľkú aktivitu, okrem čakania na to, čo urobí Nazriel. Pozrieť sa po tomto, to by možno chvíľu trvalo. A späť k tomu, čo sa nám tu deje. No, najbližšie môžeme o 2 dni niečo riešiť. Potom o ďalšie 3. A ja neviem, či by sa neoplatilo proste tie 2 dni tak povediac previnúť. Takže vyriešila, paráda. A máme tu úlohu, že prekliaté veci. Kesten je voľný a je to problém, takže to musíme urobiť. Niečo divné sa deje v regióne. Obyvateľia sa sťažujú na divnú smolu. Niekto používa kúzla, aby poškodil obyvateľov panstva. No dobre. No to má slušnú šancu, takže tam nebudeme vyhadzovať krízové vody nadarmo. Ale tu by ma zaujímalo, že... No dobre, toto je čo? Aha, jasne. Tu by ma zaujímalo, keďže v
Treba na to týždeň. To sa asi podarí. A čo ešte by sme mohli? Má aj... Jubilost, čo robiť? Javne nie. No a keďže je tu henten event, možno sa niečo prihodilo aj v trónnej sále. Čeknime. Nie. A teraz ako poradiť s týždňom? Ja by som to možno urobil trošku inak. Ja by som to možno urobil tak, takže keď sa tak pozrieme, zostávajú nám tak 3 až 7 dní a otázka je, či by sme s tým ešte vedeli niečo urobiť. No a máme nejakých 160 build pointov a tu nám ešte stále zostáva vysieť obnovenie týchto baní, takže by sme to mohli urobiť. A aby sme mohli vymenovať rang diplomata, potrebujeme mať komunitu na trojke, takže ideme povýšiť tu. No a to som zvedavý. Teraz je otázka, že čo s tou nazriel ďalej. Takže úspech, úspech, triumf dokonca. Triumf, úspech, triumf. Týmto som veľmi spokojný. No a máme tu nejaké 4 nové eventy. Že niekoľko našich... Aha, takže najprv priradíme, čo musíme. Harim a... Kasil. Dobre, toto je problém. Aha, ten ešte potrebuje 2 týždne. A nikto iný to nevie riešiť. To znamená, že musíme byť veľmi spot on. Takže mohli by sme ísť do trónnej miestnosti. Kesten referuje o útokoch banditov na v tej našej, nazvime to, že ríši. Takže čo s tým asi? Dobre, čiže chce zdvojnásobiť množstvo stráží, tak urob čo chceš, urobil. Au. Harim, harim. Čiže prišiel nejaký kazateľ od hovorcov hlbočín, čo sú prastarí bohovia, ktorých mená sú už v týchto krajinách zabudnutí. Nevidí dôvod, prečo by zasahoval. Ale následníci Erastila sú z toho hotoví. Čo sú zač, tí hovorcovia hlbočín? Svet je plný pozoruhodných bohov, ale sú tu aj nejaké divné veci, ktorých by sme sa nikdy nemali dotknúť. Hovorcovia hlbočín môžu byť neškodní, alebo môžu mať v rukách kľúče od brány zničenia. No jasne, tak zase akože
Legmoš ako obvykle. Urob vlastné rozhodnutie. Dobre. Octavia. Chcem, aby som vymenoval diplomata, čiže presne to, čo som hovoril. Lebo nemôže, teda nemá dosť síl, aby viedla také komplikované diskusie. Dobre. Čau. A čo sa týka o problémoch, chce, aby sme otvorili konzulát v Brevoji, jasne, v pohode. Že to je jej rozhodnutie. Dobre. Som vlastne spokojný. No. A teraz by sme mali vlastne ísť konfrontovať Nazriel. Ale prv ako pôjdeme, ešte by sme mali pozrieť, či nemôžeme vyradiť nejaké joby. Toto by sme v princípe mohli, napríklad Kasilovi. A toto, no to musíme vyšmáknuť presne. Ako bolo povedané. Že mali by sme vyfičať Dobre, máme ešte niečo? Máme veľmi veľa povyšovacích eventov. Kesten. Toto je drahé, ale zišlo by sa zlacniť si budovy. Čiže kúpil by som 100 build pointov, na to ešte máme. No, toto žiaľ chce Kestena, ten bude nejakú dobu ešte nedostupný. A Divine, moment, Defenders on the Land, jasne, to nie je dostupné. A ochrana pred jedom, zastovku, momentálne na to nemáme. Ale mohli by sme mať v podstate. No a mali by sme vymenovať ešte Grand Diplomata, tak tam podľa mňa, no z týchto dvoch skôr Valériu by som videl. Aj keď ona by mohla byť dobrá aj na miesto Octavie, ako regentka, ale tam sa obávam, že no to budeme ešte riešiť. A vidím, že by sme mohli anektovať. Ale prv ako budeme anektovať, tak by som asi išiel vybaviť pani kolegyňu. A ešte som niečo chcel. Pardon. Tá ochrana pred jedom, tá bola za stovku, takže by som kúpil ešte za stovku. Tá, takto. Lebo to sa podľa môjho názoru oplatí. No a poďme Ríško za Nazriel. Tým by som aj nechal tak, ako bol.
No a Šubho, to je 15 hodín. Tak, nejaký boj neuškodí. Podľa mňa iba stačí odbrzdiť. To boli leopardíky. Pokračujeme ďalej. No je dosť skoro ráno, ale ako poznáme našich papenheimských, to by až tak vadiť nemuselo. In due time. Vyzerá to, že môj tovar je prekliatý. Vieš to nejako vysvetliť? Prekliatý? Ach jaj, to som nebola ja. Nespravila som to a to je proste nemožné. Teraz je asi došlo, že to bude Sartain. Lebo chce poškodiť jej meno. A žiada ma, aby som ho zabil. Ja by som ho v podstate radšej zavrel. No, zabíjať ho nebudem, ak sa bude dať tomu vyhnúť. Dobre. Čau. Takže v hlavnom meste by mal byť. That is not far. Dobre. No poďme domov. Zase. Čo to je? To bude podľa mňa zase náš kostrák. Jasne, kostráčik. No. Tak mu predám tie košky. Čiže... A to není ono. Košky budú asi niekde tu na vyššie. Tu. No, až tak sme nezarobili. Ale tak je to lepšie ako prstom do oka. Bavili sme sa nejakej hmotnosti. A môžeme ísť domov. No.
Teraz neviem, ale asi by som to mal urobiť tak, že pôjdem pozrieť, či tam nenájdem toho týpka, ale som unavený, tak neviem, ako to dopadne. No veď to. Dobre, pozrime mapu. Aha, tu je. To znamená, že tam, kde Tristian stojí. To znamená, že by som sa tam mal vedieť dostať. Niekade. Aha, musím ísť ďalej. No, som unavený, to je určite znevýhodnenie. Ekun. Problém je, že po meste sa nedá chodiť s družinou. Tuda, kde to tuším bolo? Teda, ak si dobre pamätám, že kde býva Tristian? Tu. Jasne. Takže teraz, keďže idem riešiť, tak by som mal na seba asi načarovať požehnanie. Takisto by sme mali niečo urobiť s únavou. Čiže niečo ako restoration. Možno aj toto by sme použili. A no, toto je Barkskin 9. levelu, to je celkom dobré, to by sa asi aj oplatilo použiť. Lebo môj Barkskin je nižšieho levelu. Tuším 3. ako vôbec, takže toto by som tiež mohol vypiť. Just for the case. Dobre. Partain na mňa pozerá s úžasom, ale niečo je rozdielne, už to nie je ten servilný blbeček, ale je pevný a má seba dôveru. Nečakal som, že sem prídeš, ako ti môžem pomôcť. Čak si ničil na zrielinu robotu. Priznávam sa, kto na to prišiel, ty či ona, ale to nie je dôležité. Prečo som to spravil? Pomsty. Pred rokmi investovala veľa úsilia do zničenia môjho otca, no čiže ho vlastne doviedla ku krachu. A keď zistil, že sa zjavila u mňa, tak sa jej natlačil za učňa a po nociach vyrábal prekliaté predmety. A dúfal, že skončí na popravisku. Ale mi navrhuje, že môžem najať jeho na miesto nej. Inak toto tiež nie je také zlé, ale na druhej strane rozosieval medzi ľudí prekliaté predmety. A neviem prečo toto je neutrálne a toto zlé a hlavne toto špeciálne. No poďme na to. Dobre, takže vyčarujem otvoráka. Tak, a teraz marknem jeho. Ale dosť idú po mne. Dobre som ho trafil. Calm down. Not dead yet. This was not. Ajaj. Sakra, to je inak blbé, že ich som dostal a teba nie.
Ale hej, drak pomohol. I kokso, tak toto bol iný súboj. V podstate v okamihu, keď som išiel do bezvedomia, tak Vivern zabil zvyšných. Takže máme tu čo? No budem sa musieť ísť vyliečiť, samozrejme. Kokos, toto bolo také šťastie. Čiže na unaveného lukostrelca je to dosť zlý súboj, keď sa nad tým tak zamyslíme. Kokos. Možno keby som začal s mečom, bolo by to lepšie. Dobre, poďme sa asi vyspať a možno aj povládnuť. Som rád, že to takto vyšlo. A Jetalka identifikovala. Takže poďme na to takto. Možno bude nejaká vládcovská robota. Valéria. Vyzerá to, že naši susedia nevedia, že už tu zavládla vláda práva. A zvykli si, že tieto územia, keďže sú po dlhé roky zvyknutí, že tieto územia patria monštram a banditom, tak sa zariadili podľa toho. A počula som zväzť, že polovníci z Pitaxu prekračujú hranice kvôli lovu. A to celku ľahko, takže po mne chce, že čo máme robiť. Inak podľa mňa toto by bolo celkom v pohode, ale nech urobí čo chce. Podľa mňa ona, keďže je lawful, tak zavedie pohraničné kontroly. Aj som si myslel. Príde ešte niekto? Ani nie. Ako skačka. Že tiger. Čím by sme sa mohli zaoberať? Je rozdelenie koristí. To nebude také úplne jednoduché. Toto je ten rapír. A šamšír plus jednotkový. My tu máme viac šamšírovcov, tu má plus jednotku, takže keď mu dám in plus jednotku a túto plus jednotku pridám, tak toto bude lepšie. A tým, že on má aj pomerne slabú obranu, tak skin, tam je tuším, nechcem kecať, ale pri kine je tuším väčší dosah. Áno, zdvojnásobuje dosah, tak sa nedostane tak blízko k protivníkovi, takže ho to môže šetriť. Fajn, to je super, to by som povedal, že môže byť. No a čo teraz ďalej? Že ten šamšír môžeme predať, keď na to príde. Toto je mitrilová krúžková košela plus jednotka. No poďme na to takto. Ona má krúžkovú plus jednotku. Čiže tam sa ponúka nahradenie. To ešte by mohol mať niečo také. Ona tiež. Takže mitrilová plus jednotka môže byť. Čiže to je ďalšie niečo, čo môžeme s úspechom nahradiť. Toto je sila. Ja si myslím, že aj opašťoky už majú skoro všetci. Jasne. Takže no plus dvojka to vlastne nie je ani taká veľká výhra. Takže pohoda lesná. Že opasky, keď sa nad tým zamyslíme, majú viac menej všetci, čo potrebujú a už by ich mali iba zlepšovať.
Super, takže to nám plne vyhovuje, čo mám plus 4 fyzickú formu, jasne. Takže aj to môže ísť preč. Ešte by sme mali nejaký dobrý šamšír aj pre Tristiana zobrať, alebo si ich môžu s Regom potom meniť. Čo tu máme ďalej? Čiže... šamšír, kinrapír. No dobre. Potom tu máme plus dvojkový plášť. Kto nemá ešte plus dvojkový plášť? Napríklad ona. Plus dvojka, plus jedno, no jasne. Okamžite dostane. A to má dokonca plus štvorku. Aby ako hlavná kúzelníčka mala. Dobre, zase si ich vezmeme všetkých postupne, čiže... hlavne nech majú, to je to ako prvoradé, a keď majú lepšie plášte, tak to je potom... bonus. No ona by mohla niečo mať. Ale toto je tiež plus 1 k záchranným hodom, takže pohoda. Dobre, postupne skúsim všetkým zohnať tú plus dvojku. Plus jednotka, prsten, tiež sa obávam, že všetci majú minimálne tú plus jednotku. Čiže toto je to plus 1. Jasné, plus jednotku má v princípe takmer každý. Keby sme našli plus dvojku, tak samozrejme, že u niektorých by to bol pokrok. Dobre, super. Takže je to tak, ako to je. Čiže aj toto pôjde preč. Aj toto pôjde preč. Pri najbližšej príležitosti. Čo ďalej? Skúsim pozrieť vlastne. Šamšír, kým šamšír. Aha, to je toto, čo spoznala. In šamšír. Giant Strange, jasné. Nič také extra, čiže všetko sme už obslúžili. Dobre, môžeme ísť pozrieť vládnutie. Tak jasne, to máme za sebou. Čiže máme 78 build pointov a toto chce žiaľ nič, to chce iba odštartovať. Moment, a prečo to nie je odštartované? Pretože on je niekde inde? Nie, to chce proste iba odštartovať. A tento gambler, to je do Sarenitu, tam musí ísť tento. Dobre, takže toto samozrejme odštartujeme. 10 dní. A koľko má... tiež má 10 dní dokonca. Dobre, a môžeme anektovať. Ale ešte pred anexiou by sme sa mali vrátiť naspäť. OK. Čiže vyspíme sa klasicky u nás so slečnou. Im si doplníme veci. Uh,
okolo hodín, to už môže byť ráno ďalšieho dňa, to je výborné. Čiže môžeme sa znovu pozrieť, či sa niečo nové nezjavilo. Aj keď ten výkričník sa tam zjavuje, aj keď iba nový deň nastane. Takže events žiadne. Events žiadne. A môžeme ísť za Nazriel. Využijeme to, že sú 4 ráno, ale na druhej strane, že ešte stále, že obchodníci tu majú z neznámych príčin otvorené dňom i nocou. Mňa strašne mýli, že to osvetlenie v tej hre nehrá s dennou dobou veľmi často. Dúfam, že v novom vydaní to bude trochu lepšie. Tesi, pisárka, Tesi neskúsim niečo pekné predať. Ako to, že toto tu nie je? No dobre, povedz mi niečo o sebe. Je možné, že už sme sa o tom bavili, len to nejako vypadlo, lebo to nie je vysivené. Dokopy niečo povedať. Pochádzam odnikiaľ, žijem na ceste. Nemám rodinu, nemám domov, žiadne problémy, žiadne starosti. Ako si stretla Lindsay? Išla som cez jej dedinu z času na čas. Nebolo tam veľa kupcov. Som predala pár kalendárov každý rok a možno nejakú lacnú primitívnu tlač. Potom sa tam presťahoval kňaz z mesta a niekoľko ľudí, mladých ľudí sa začalo zaujímať o čítanie. Jedného pekného dňa sa zjavila táto krpaňa a predala opasok jej fotra, dve fľaše, bla bla bla, jasne. Takže foter jej na to došiel a ona ju vlastne zobrala na cesty. Dobre, ty rozhodnutá zostať s nami? No na teraz. Lindsay chce, aby som jej pomohla s predajom kníh, ktoré tlačí. Predáva sa dobre, takže na chvíľu tu zostanem. Dobre, čo máš na predaj? Bum. Dobre, ja si myslím, že momentálne od nej asi nič nepotrebujeme, ale môžem ju využiť na predaj pár vecí, čiže ten šamšír plus jednotku a aj toto je slušné. Táto svätá trojica. Palica tiež by som mohol v podstate predať, ale uvidíme, uvidíme. Podľa mňa zatiaľ by toto stačilo. Hlavne zbroje treba predať. Aj toto by sme mohli, to je tiež zaujímavé. To sa bude ešte niekomu hodiť. Zatiaľ sme to prehliadli, tak na budúce. Čau. Tak aspoň sme si pokecali. Ja si myslím, že už sme si s ňou pokecali, len z neznámych dôvodov sa to all according to plan tak nejako nevyfarbilo, ako by sme potrebovali. Takže
Poď ho za Nazriel. Myslím, že môžeme zostať pri tejto zostave. Ale... Takže, Shambling Steps. Niekedy večer by sme mohli prikvitnúť. Sedí. In due time. Poďme na to. Sartain je mŕtvy. Chcel sa ti pomstiť za bankrot jeho otca. Inak to je dobrá svinka, že... Aký krásny deň, ďakujem. Ako sa ti darí v obchode? Inak ja, ona je fakt zrejme svinia. Že vypráskla všetkých učňov a robí sama. OK, čau. No. Takže ono to vyzerá, že ona je tak trochu svinia. Ale... Čo už. Dobre, takže môžeme sa vrátiť. Síce to bude na pokraji únavy, ale môžeme sa vrátiť. Zostáva dúfať, že toto by sme ešte mohli ísť anektovať. Keď to je to, toto sme už anektovali. Sem sa nevieme dostať a pravdu povediac ani neviem, či tam niečo je. Za tento bod sa nevieme dostať a sem sa vlastne tiež nevieme dostať, ani sem. Takže je to pre mňa istou neznámou, ako sa tam podostávať. Akurát by sme sa asi vedeli dostať tuto a tuto. Prečo to svieti? Aha. Nevieme prečo, ale svieti. Tak šup šup naspäť do hlavného mesta. Už je ďalší deň. No, Octavia ako prvá odkvecne. Poďme rovno do trónnej. A možno sa dožijeme nejakého prekvapka. A možno aj nie. No, takže aké máme možnosti teraz? Prvá z nich je taká, že môžeme anektovať severné močariská a k tomu bolo treba práve to, aby Octavia povýšila community na trojku. Teraz máme ďalšie možnosti a totiž mali by sme dostať na trojku božstvo, aby sme otvorili arkánu. A myslím, že ak dostaneme, tuším, vzťahy na trojku, tak môžeme otvoriť špióna. Čo sú naši poslední dvaja, tak povediac, nepriradené miesta, keď sa sem pozrieme. Ešte nám tu teda niečo chýba do kompletnej desiny.
No, čo sa týka prekliatí, tak tam by sme potrebovali veľmi súhrne skôr... No hej, môžeme počkať, ale môžeme aj najprv povýšiť, aby sme mohli priradiť magistra, potom nechať voľný priebeh Harimovi v robote na prekliatiach, takže to je také, že ťažko povedať, asi budeme trošku skúšať. No, potom tu máme robotu pre Kasila, ale Kasil teraz na niečom pracuje a ešte nejakých 10 dní bude. Môžeme skúsiť priradiť, no toto by sme potrebovali veľmi rýchlo. Len to chce zase... Tak poďme... ...skúsiť anexiu. Octavia a potrebujeme 225 voľných, takže mal by som kúpiť zhruba 150 build pointov a teraz by to už malo byť možné. A splnili sme ďalšiu úlohu a pokračovať vraj máme s dobrovoľnými anexiami. Fajn. Predtým, ako sa tomu budeme venovať, mohli by sme sa venovať eventom. Dobre. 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 To je super. No a teraz tu máme problémy. Ergot, to je katastrofa. Celý región, úrada zrena v celom regióne je nakazená ergotom a hrozí hlad. Tak iný ako Tristian to riešiť nemôže a mali by sme mu pridať bodíky. Osud. Bielý jeleň s krvavými kopytami bol videný v lesoch a môže to byť znak samotného znamenie poslané samotným Erastilom. Jasne, Storyteller má slušnú šancu. Toho gamblera by sme mali dať vyriešiť tuná, má slušnú šancu. Poltergeist v templi. Máme to do prvého Erastu, tak dúfam, že to neprešvihneme. Koľko chýba ešte? 3 dní. Dobre. Znamenia z hora. Tak to nemáme šancu. Uvidíme, uvidíme. Toto je do prvého Sarenitu. A toto do prvého Erastu. Takže o 3 dni uvidíme. Ale o jedno z toho prídeme a dúfam, že to nebude tento problém. Lebo problémy treba vždy riešiť a neproblémy to už ako príde. A toto Kasil. Prečo Kasil nie je k ničomu priradený? Čiže toto bude pri bojoch v našich regiónoch plus jednotka. Len nemáme ešte dosť peňazí. A tuná. No ešte viac. Takže musíme počkať, kým pribudnú peniaze, alebo proste 20 ešte kúpiť. Ja by som to urobil tak, že tu 20 ešte kúpim. Aj keď peniaz už nie je
navyše, ale... Takto by som to spravil. OK. Takže rozšírili sme sa o severné močariská. A mali by sme v severných močariskách nejakú osadu. No tu máme. Len tá je teda v outskirts v skutočnosti. A ďalšie sídlo máme tu na... Tak niečo medzi, aby sa dalo v pohode dostať z A do B. Čiže buď tu niekde, čo nie je tak ďaleko, aj keď dĺžkou to môže byť relatívne ďaleko. Alebo tu. Ono by bolo celkom ideálne, aby sa tam dalo tak za deň pohodlne dostať. Čiže do Dair na Armarchis je celkom dobrým východiskom aj toto. A do Pitak sú to druhé. No neviem, je to také, že keby tuto boli ešte nejaké možnosti, tak by som išiel skôr tam. Toto je relatívne ďaleko. Ale toto by nemuselo byť také zlé. To je zase relatívne blízko. A čo tak sem? To je medzi. Castleford. Dobre, ale potrebujem 50. Takže neviem, či ešte, ale zišlo by sa. Dobre. No a to je asi všetko. Mali by sme sa tam v dohľadnej dobe vybrať a poklejmovať všetky zdroje, ktoré nám zostávajú. Fajn. No a teraz, keď už máme robotu rozdelenú, tak potrebujeme vlastne tie 3 dni, kým sa nám uvoľní harim nejako zariadiť. A môžeme to urobiť tak, že pôjdeme po North Narmarchis anektovať zdroje. A prichádza Varask. Vaša výsosť, prinášam dar, znamenie mojej vďaky. So zbraňou ako táto môžeš ísť na nájazd alebo chrániť svoje zeme. Všetko je zakalené v jahňacej krvi so správnymi modlitbami k správnym bohom. Všetko som starostlivo vyhotovil pre teba osobne. Bola to zábavná práca, ale mohol by som ti dať niečo ešte lepšie. Zbraň, ktorá je hodná samotného Gormovho posla, ale budem potrebovať tvoju pomoc s niečím. Príď ku mne, ak máš záujem. Vďaka. Pokračuj v dobrej práci. Dobre, takže mal by som ho ísť pozrieť. Ó. Chania. Rada ťa opäť vidím. Mám nový darček a nové príbehy. Ale chcel by som ťa požiadať, aby si ma navštívil v mojej dielni. Mám nejakú klebietku, ktorá by mohla viesť k tomu, že budem musieť odísť za dobrodružstvom. Takže nečakaj dlho. A tu máš, no, zbraň kamu, mnížsku. Fajn, ďakujem.
takže aj za ňou by som mal ísť. Takže v budúcom dieli sa budeme snažiť spojiť výlet za týmito dvomi ľuďmi s čakaním na uvoľnenie Harima. Nemalo by to byť príliš dlhý výlet v podstate. Dobre. Takže toľko. Hej, Larasková úloha. Takže toľko k dnešnému dielu a uvidíme sa na budúce.